dodať, to je tak, ako že teraz možno niekto čaká nejaký zázrak. V rúžovej záhrade preberieme si svoju krajinu, zoberieme si ju späť a hneď na druhý deň sa tu bude konať zázrak. Nebude. Nebude, pretože to bude teraz to najťažšie, čo nás čaká, pozrieť sa pravde do očí. A priznať si aj to, že my sme to tiež bohužiaľ sme sa na tom podielali, lebo sme boli ticho. 24 rokov sme nič nerobili, neprotestovali proti tomu, neozvali sa, boli sme ticho, proste strach a iné okolnosti nám to nedovolili. Až už myslím, že je na čase, tak už sa niektorí ľudia, aspoň tí odvážni, postavili za seba, za deti, za rodiny, za našu krajinu. Ale to chcem povedať, že keď sa to už aj stane, tak ja osobne to odhadujem na minimálne jednu generáciu. Minimálne jednu generáciu, ktorá bude musieť byť, tak presne, ako povedal pán Berhard, vychovávaná úplne k iným hodnotám, v prvom rade morálnym hodnotám, pretože my tu ani nemáme krízu finančnú, ale v prvom rade morálnu a krízu autority. Takže tak, presne tak, úplne sa s tým stotožňujem a absolútne súhlasím, že to je na tom, ako to všetci pochopíme a budeme tomu veriť. Ďakujem, Ľuboš. Môžem ešte niečo? Ešte som chcel, ak dovolíte, jednu otázku zodpovedať. Pán Šolc sa pýtal slovenská koruna, aby sme na to nezabudli. Čiže to som chcel, a tým asi ja dneska ukončím ten svoj vstup, že ja zastávam taký názor, že peniaze sú schopné preniesť každú funkciu alebo kvalitu, ktorú im priradíme. A toto si uvedomiť nie je jednoduché. Čiže oni by nám mali slúžiť, hej? Tak ako tí zástupcovia v parlamente by nám mali slúžiť. Ale musíme vytvoriť ten spôsob, ako prenášať tie požiadavky, názory, funkcie, čo chceme dosiahnuť. Čiže aj keď peniaze sú to schopné urobiť, oni urobia to, čo im povieme, čo im vnútime. Ale a v tomto zmysle nepovažujem za potrebné vytvárať slovenskú korunu na novo, alebo nejakú regionálnu menu, miestnu menu. Ale z hľadiska toho, že tá vládna moc ignoruje nás, vlastných občanov, tak tam nie je inej cesty, ale v zmysle treba urobiť nový systém, paralelný systém a potom nech si občania a skupiny vyberú, ktorý budem podporovať. Treba vytvoriť možno paralelnú vládu, paralelné peniaze, naše peniaze a potom budeme mať dva systémy. Tento obraz tu akože máme počas týchto 20 rokov, hlavne čo sa týka odborových organizácií, ktorí majú zastupovať zamestnancov. Tak vytvorilo sa tu jedna zamestnanecká odborová organizácia, druhá, tretia a bojovali proti sebe roky. Až kým si neuvedomili, že vlastne nikoho takto vôbec nič nepresadia. Čiže ukážka v tej slovenskej korune je taká, keď nás nikto nebude počúvať, potom to musíme spraviť. A musíme nabrať sily a zaväzať túto vlastnú menu, ale som to chcel aspoň trošku uviesť, že proste, keby sme mali tú silu sa dohodnúť medzi sebou, tak proste nastavíme také funkcie a parametre, aké požadujeme s tou menou, čo sú. A môže kľudne existovať aj tá mena, čo tu je na Slovensku, aj keď bude mať úplne niečo iné, ako v popise funkčnom, ako má euro v celej Európe. Čiže aj my si kľudne môžeme nechať euro a môže úplne inak fungovať ako euro v Európe. A môže to naďalej byť. Len treba mať určité sebavedomie a vedieť, čo s tým. Mať to poznanie, ako to nastaviť. Takže ja ďakujem vôbec organizátorom, že také čo tu dokážu urobiť a že aspoň takto tu udržujú nejaké, nazvem to, také túžbu po slobode a po zmene k lepšiemu, k rekonštrukcii tejto spoločnosti. Ďakujem, že som sa tu mohol zúčastniť, že ste si ma vypočuli, že ste to vydržali. No a všetkým nám prajem zajtra lepšie ráno. Ja by som sa v týmto ekonomickým veciam povedať jedno, že ja zásadne nesúhlasím s tými výhodmi, čo tu boli povedané. Na jednej strane nemáte platiť dane, na druhej strane dostane každý 300 eur základné a potom ešte si za to zarobí. Vyvolalo by sa s tým to, čo bolo v Poľsku, kde potom zloty škrtali 3 nule. Pretože keď nemáte peniaze, vždy určujú takú hodnotu, koľko ich obehu.
A čo sa hovorí, že peniaze nie sú ničím kryté, práve že oni sa ich snažia niečím kryť. Preto tak silou mocou pchajú tie pôžičky, pretože rátajú s tým, že tí, čo budú dostať pôžičky, ju musia odrobiť. A preto, keď zistili, že im ľudia na to nechcú skákať, že si uvedomia, že sa pôžička treba aj platiť oveľa viac, ako dostanem, tak začali vymýšľať, že dlhy môže robiť štát. Takzvaní volení zástupcovia, ktorí sa na tých svojich volov vykašľú, prepitujem, a robia si dlhy, aké chcú. Takže peniaze sa vôbec netlačia len tak od buka do buka, že si urobím tlačiarničku a tlačím. Už tým, že štáty 3% majú povolenú, a čo sa prirodzene zasa nedodržuje, iba na také Slovensko si vyskočia a tak ďalej, ale keď je do toho Nemecko alebo Francúzsko, tak už to nie je. Že majú od výberu daní môžu vydať 3% viac, už tým je pripustená 3% inflácia danej meny. A keďže sa to nedodržuje a ešte okrem toho sa falšujú tieto štatistiky a takéto veci, tak predpokladám, že v skutočnosti tu stále beží 5% inflačná mena. A ďalej, tie banky, aby mohli tlačiť, rozdávať tie papieriky, robia nereálne pôžičky, čo potom vyvolalo túto krízu peňažnú svetovú, pretože odrazu sa zistilo, že to rozdávali od buka do buka a odrazu sa zistilo, že tí ľudia, tí tzv. Ľudia, alebo tej firmy a tak ďalej, čo si to napožičiavali, to nikdy nesplatia. A preto došlo k tej finančnej kríze. No a ešte by som jednu vec chcel upozorniť, že zlato je pevná mena, do ktorej, ktorú, lebo ho treba vydolovať a tak ďalej. A keď sa prestáva veriť mene papierovej, virtuálnej, ako sa hovorí, natlačenej s tlačiarničkou, tak sa vrhajú na zlato. A od roku 2001 už je na svetových trhoch 600% inflácia zlata. Cien. To znamená, že aj keď sa to neprejavuje na cenách potravín a tak ďalej, ale euro má infláciu 600%, lebo to zlato je skutočný ukazovateľ hodnoty danej meny. Takže asi takto. No, takže tie vízie a teórie, že môžeme každému peniaze a peniaze budú s nami zarábať a takéto blbosti. Vám poviem príklad. Zo starých Atén. Nemali úrodu, mali tam Periklov poklad, tak zvýšili ceny za výkup pšenice, ja neviem, 5-10 násobne a platili čistým striebrom, mali striebornú menu. Ale to im nič nepomohlo, že by získali nejako viacej toho zbožia, keď bola raz neúroda. Jednoducho vyvolali obrovskú infláciu aj s tým, že mali menu. Tu ide niečo úplne iné. Tu ide o to, že ľudia pchajú peniaze do bank. V bankách sedia ľudia, ktorí si to rozdeľujú na platoch a tak ďalej a potom prídu za vládou, ak nám nedáte, tak vaše peniaze prepadnú, lebo skrachujeme, tak nás zachránite. A štátik, všelijakí oni, potentovcovia, vyrúbi ďalšie dane na ľudí. Asi takto to funguje. Tento štát sa vôbec nestará o to, aby určil, koľko je povolená percentuálne sa môže dávať úžera, odkedy je úžera a tak ďalej. Ja vám poviem ďalší príklad. Perzii zaviedli, uctievali tam ten zaratúžizmus, mali oheň, pálili ohne. Na to používali olej. A už tá stará Perzia mala toľko rozumu, že povedala, len 6%, nie viac si môžete účtovať ako pridanú na čo kúpite a za čo predáte. Čiže už Perzii boli múdrejší ako celý ten tzv. Parlament, čo máme tu. Ďakujem pekne. Áno, výborne. No, môžem teda prehovoriť ja teda takúto aktuálnu vec. Ja som bol dneska na dôchodkom úrade a žiaľ Boh, mal som podaný o predčasný dôchodok, tak som včera k vám prehovoril, ďakujem za pozornosť, že 3 mesiace som nedostal teda odpoveď, čo je od štátu veľká arogancia. Nakoľko sa nemohla dostať tomu zahraničnému dôchodku, čo som robil aj v zahraničí aký čas, bude zajtra a exekútor mi zastaví účet kvôli tomu, že nejakým peniazom, ale ja pôjdem zajtra na exekútorský úrad si sťažovať, že jestli nemám príjem
ani podporu, ani dôchodok, musia to pozastaviť. Keď to nepozastavia alebo nezrušia, podám trestné oznámenie na exekútorskom, toto je neprávny štát, toto sú krytí gaunery zo strany štátu, lebo keď je človek nesolventný, nemá z toho platiť a dokážem to na dôchodkovom vybaviť, tak potom nemám a takéto veci sa robia. Ďalší prípad, to podám na medzinárodné právo súdny dvor, lebo tu neúspejem, tu nefunguje nič, tu sa súdne spory ťahajú 50 rokov, to je nedohľadne, ako povedal Patrik Herman. A ďalšia vec, brat, ktorý má ťažkú psychickú újmu, mu držia stále exekúcia, mu strhujú, hoci by mu to mali oslobodiť, tak toto je, môžem povedať, že toto je bezprávny štát, ktorý držia tí súdruhovia, všetko, ja ich poviem súdruhovia, to sú Mečiare odchovanci, tak mu držia účet a pomaly by mal byť nesvojprávny a oni mu to chcú, stále ho šikanujú. Tak ja som partiánskom povedal sestri, jestli to dá na toto a nepôjde na zahraničný súd s tým, na súdny dvor neúspeje, lebo tu sa všetko sa tu ťahá. To znamená, že keď s tým neúspeje, tak ja to zoberiem do rúk, zoberiem si svojho právnika z Európskej únie, ja ten súd vyhrám. Mne bude ešte dlžný exekútor, pretože tu sa porušujú práva. To znamená, že budem s tým konať. Nebudem čakať nič, lebo tu sa nič neudeje. Na takýchto politikov treba ísť tvrdo. Aký pochválen, taký na veci a menia. Treba s takýmito ľuďmi robiť. Lebo tu sa dennodenne porušujú zákony. Ja si tieto veci všímam, ale keby si človek chodil zažmúril očami, nič by nevidel, nič by nepočul, tak vtedy by bol dobrý. Skrátka, musí byť, ak som politicky poslušný. A ja sa im dokážem zoprieť. 25 rokov som bojoval proti ním, ale tento boj dosiahne do konca a nedá sa im šikanovať. Budem bojovať. Som rád teda, že ste ma podporili a netreba sa dať. Lebo železo sa kuje za horúca. Lebo keď železo nekuješ za horúca, tak ho môžeš zahodiť. Ale tu ľudia nemajú ani základný sedlácky rozum. Úplne stačí, nepotrebujú mať super titul, ale tu v hlave rozum. Mám pravdu? Takže netreba sa dať. A môžu tu aj tanky nastúpiť, aj s delami, aj tak sa mne už zobrali celý život. Celú moju minulosť, oni už nemajú čo povedať. Títo súdruhovia. Je tak? A potom ďalší prípad jednej rómskej priateľky za to, že má tmavú pokožku, tak stále mu práci šikanuli, zlé robili. A čo sa týka práce, robila za úplne smiešnú cenu, poviem vám, za taký plat, neviem, či by niekto robil za nejakých 400 €. Najpodradnejšiu robotu ako chyžná, vlastne ako by som povedal, to je vlastne upratové a za minimálne peniaze. Denne 15-20 tisíc upratať a za minimálne. Takže ďakujem pekne, tu je veľký antisemitizmus, rasizmus a to viem, ako som včera hovoril, že vyhral Kotleba a teraz mi veľa ľudí povedal, že treba voliť Kotlebu. Tak to potom môžem už aj fašistov voliť. Však fašistov tu už máme vo vláde a treba ešte ďalších? Až chcete, aby tu boli Kotlebovci vyhrali, tak im treba zatlieskať. Tak to je strašné. Takže tu tie veci treba pomenovať správnymi slovami. Keď je niekto rasista, tak je aj fašista. Takže takéto veci tu nebudeme protežovať. Ale normálnych ľudí s normálnym srdcom, normálne čo cítia. A nie takéto veci nebudeme tu propagovať. Takže treba mať správne vedomie, dámy a páni. A potom môžeme niečo vyhrať, ale keď sa budeme takto báť, tak nič nedosiahneme. Tak ďakujem za pozornosť. Dovidenia. No, ďakujem. Chcem povedať krátko, budem reagovať. Ten pán predtým, čo bol, položil nejakú otázku, len pán Perháč momentálne musel odísť, tak dáme mu tú otázku, nech ju zajtra nejak zodpovie. Ja len v krátkosti k tomu poviem iba to, že mám síce vysokú školu, som trochu zbehnutý v ekonomických pojmoch, ale nie som odborník. A nie som Fico, že som najmúdrejší a vy ste všetci blbci. Takže nebudem to nejak hodnotiť, ale podotýkam, že poprvé, ja verím tomu pánovi Perháčovi v niektorých veciach. Totižto, keď sa zníži daň
a idú ceny dole a sú platy, tak už nebudeme žiť tak, jak Slováci, že toto si nedovolím, radšej si odrieknem, radšej budem treba si to sám dorobím, dopestujem a peniaze si radšej drží v ponožke, u ženy v podprsenke a všelikde, ale nedáte peniaze do obehu. A práve tým, že my vytvoríme ten spôsob, že dane sa tu znížia dole, ľudia si budú viac môcť dovoliť a naučíme sa aj inému mysleniu. Zažil som takú situáciu s jednou známou, ktorá bola v Paríži a bola tam u toho človeka, ktorý mal reštauráciu, mal takú záhradu a len trávu tam mal. A typická Slovenka hovorí mu: Žánlu, a prečo tu nepestuješ mrkvu a také veci? A on sa na ňu díva a hovorí: a prečo? Pourquoi? Prečo? Ja nebudem predsa brať živobytie roľníkovi. Ja si pôjdem k nemu kúpiť tovar a on zase potom príde ku mne do reštaurácie. Ale keď ja budem sa snažiť pre seba len trhať veci a všetko si dopestovať, všetko dorobiť, narobiť sa, tak nebudem podporovať tento trh. A tým pádom, jak sa hovorí, aj ľudia, aj Rómovia, aj kdekoľvek budú nám výhodní, lebo konečne si nakúpia a točia sa peniaze. A poslednú vec tomu poviem, že držme sa s ekonómmi, povedzme heslá, ako mali kedysi komunisti. Začali s tým, že pokladňa je prázdna, oni sa nepýtali, koľko je peňazí, povedali: si odborník, tak premyslí, aby to fungovalo tak, ako to chceme my. A na to musíme mať my, teda ekonómov, aby to premysleli tak, ako to chceme my, teda pre občana. A skutočne, aby sme vytvorili ten nepodmienený základný príjem, uvedomiť si pojem nepodmienený, žiadne podmienky, len jedna, že musí to byť človek, ktorý je tu občanom, to je jediná vec. A už čo si bude chcieť viac dopriať, to už je na ňom. Ale uzavriem to teda tak, položíme túto otázku potom zajtra pánovi Perháčovi, o čom tu bolo povedané, a vyjadrí sa k tomu. No poprosím ďalšieho. Ďakujem, takže ja by som bol najradšej, keby čo najviac ľudí vystúpilo, pretože ak by sme mlčali, tak by sme si sami škodili. Vieme dobre, že tu je peňazí obrovské množstvo, len sú na zlých adresách. A bolo to pripravené už pred revolúciou, pretože keď bolo to uvoľnenie za vlastnosti v Rusku, lebo Rusko muselo trošku už to zmeniť, už boli ekonomicky vyčerpaní, tak tedy si naši eštebáci povedali: máme možnosti, máme informácie, máme kontakty, tak sa toho môžeme zmocniť, nie? Tak aj potom aj to priznal na 20. výročie tej revolúcie, ale to bola pripravená eštebácka revolúcia, to už je teraz. Tak povedal 20. výročie do televízie, na 2 kanáloch to dávali, na T3, na 2. Teraz už nedávajú nič, bohužiaľ, čiže sú proti nám. Riaditeľov treba si vymeniť, lebo nevedia, čo ich povedať, čo majú robiť zo zákona. Tak tento Lorenz Alojsko sa vyjadril, že my sme dávali vždy vláde len tie informácie, ktoré sme chceli, aby vláda vedela. A za tých pochodov študentských organizovaných mali sme špičkových eštebákov prvých radoch. Mali to tak pripravené, že vymenia vedenie a všetko si sprivatizujú a teraz si to chcú udržať. Hej? A tlačia na nás, strašia nás všelijako. Ináč teraz som stretol človeka, ktorý robil v televízii a potom ho zobrali na americkú ambasádu. Povedal, že bolo mu tam dobre, akurát, že mu vadilo, keď tam prišli vždy ráno inštrukcie z Ameriky pre náš parlament, pre rezorty a pre súdnictvo a pre podobných. Čiže my sme, aby sme si nerobili ilúzie, že tu máme nejakú vládu, my sme tu vedení niekde z Washingtonu. A Washington je tiež vedený nejakými ľuďmi, ktorí ani nie sú Američania. A už na to upozorňoval Benjamin Franklin pred 200 rokmi, že pozor na niektorých, ktorí boli niekde z Ázie a potom nevedeli, čo majú vlastne robiť a dostali nejaké nápady.
Potom nebudem to tu celé hovoriť, prosto vznikli banky v určitých súkromných rukách určitých klanov, volali sa napríklad niektoré, tie klany začínali, volali sa Bauer, potom sa premenuli na Rothschild. Takže títo si vlastne vymysleli taký plán, že budú cez banky všetko ovládať, čo sa im teraz podarilo. No, vidím, že je tu už nejaký šum. Možno by niekto chcel tomu niečo povedať, alebo robiť takú besedu. Hej. Tak, ak by boli nejaké, áno. Ak by boli nejaké otázky, nejaká beseda, lebo to je obrovské veľa týchto tém a tých bodov. Takže táto vec je taká, že tak sa toho zmocnili, tak škrtia našu planetu, až si povedali ten druhý pol zemegule, že tak my si tiež spravíme finančnú úniu a dohodli sa Rusko, Japonsko, Čína, India, Brazília, už aj Irán a možno aj ďalší prídu a povedali Rothschildovcom, zbúrajte si ten symbol moci, tie dvojičky v New Yorku a ak nie, tak 1000 z vás padne Rothschildovci. No tak samozrejme, že aj raz to hovoríme, to sú také tvrdé. Tak sú teraz už dvojičky, symbol moci, Petronas, Kuala Lumpure. A nebudú to mať ľahké títo, čo vlastnia, tie tlačiarne a si robia čo chcú. A sami uviedli, niekde som to aj na internete videl, aj v knihách, že ak by sme im zobrali možnosť tlačiť peniaze, lebo oni majú monopol akože, tak by boli na ulici. Tak prídu o tú možnosť tlačiť peniaze pre celú planetu a denne si vagóny tlačia a potom zbroja, vytvárajú si všeličo, vozia suroviny a celá planéta to má platiť. Tak ale napríklad, kedy Afrika si mala nechať zaplatiť tie suroviny, čo teraz tam ťažia, tak by tam zbohatli. Hej? Tak môžeme hovoriť aj o ďalších citádov, kde sa čo robí a aké príhody sa udialia, aké rôzne situácie. Neviem, čo vám teraz ďalej, čo skôr, že ktorú ešte tému, hej, o týchto. Takže takto by som ešte povedal, že nás považujú, keď sme tak ticho a necháme sa takto ovládať, nič nerobíme proti ním, tak si myslím, že sme nejakí slabí, alebo aj sú zastrašení, lebo kto je zastrašený, ľahko sa ovláda. A volajú nás skoro, že my sme ten dobytok. Ale ja myslím, že dobytok sú oni. A keď sa ľudia budú pozývať, tak si ich budú vážiť, ako si vážia niektoré štáty, ktoré vedú veľmi rozumní ľudia. Ale u nás sú len figurky, nie sú tam rozumní ľudia. Tu nám si myslia, že umelá nezamestnanosť to je výborná vec, aby ľudia robili za pár stovák. Češi odmietajú za takú sumu robiť. A hlavne tam na západ ešte tie štáty, tam absolútne by sa vôbec nedali urážať s takými platmi a hodinovými taxami a s takými podmienkami. A naša vláda dovolila Kórecom byť našich ľudí v halách, dielňach a tak ďalej. Platy sú 10% z toho, čo napríklad Volkswagen tu platí, má hovorí sám. Niektorý predstaviteľ to spomínal, že majú len 10% náklady na Slovensku Volkswagen, pobočka proti nemeckým výrobným závodom. No takto si myslia, že my sme ako nejakí takí tupci, ako si mysleli aj Hitlera, že urobia to tretí ročník, nás prevalcujú a toto volajú asi štvrtá nemecká ríša, alebo ako by to predstaviť ináč. Aby som vám povedal, čo sa publikuje, že Nemecko ešte stále spláca Rothschildovcom dlhy, čo zásobovali aj americké, rôzne, aj iné teda, aj európske firmy, napríklad IG Farben alebo Krupp. IG Farben stále funguje, ako fungovala aj ich časť Bauer. A Bauer bol aj Rothschild predtým. No. No a aj Rusi samozrejme isto splácajú. Čo v Nemecku vyrobia nejaké auto za 50 000, nejaký Mercedes, predávajú to na Nemecku, v Amerike musia za polovicu. To je v rámci tých
splátok a tak ďalej. Teraz toto všetko je plánované, samozrejme, že aj to Rusko, že položili, bolo plánované. Aj tu, keby sme sa mali ako nejako dať do nejakej bitky proti miliardárom, aj to už je pripravené, že však tá masa by sa mala zbúriť a budeme ich ošetrovať, dáme nejaké opatrenia na nich a budeme ich mať pod kontrolou ešte viacej. Tak my môžeme povedať, tak prečo by sme sa to mali byť? My môžeme rovno zaútočiť na bankárov a osloviť tých, ktorí ničia planétu, tým, že nám všetkým vnúcujú ich rôzne systémy a ďalšie konštrukcie. A tí, čo nesúhlasia, tak majú vojnu, alebo tam vyvolajú ako Španielsko, alebo inde nejaké umelé sucho, alebo umelú krízu. Hej. Toto robia, no ale keď už takto verejne sa toho hovorí, a na internete samozrejme najviacej, a to chceli aj zakázať, alebo aspoň niektoré, postupne, že len niektoré témy zakážu, nedá sa, aby už zakázali. Ani témy, ani internet, to sa už nedá zničiť prosto. Takže tým skončili a dúfajme, že bude dvojpolárny svet, nejako teraz, že svetový policajt nejaký a svetový bankár si to robí, čo chce. A naše figurky vo vláde plnia, takisto ako parlament, je plný našich zástupcov, ktorých nikto neuznáva. Tak to nás tam zastupuje. Ja som nevidel jedného, čo by nás tam zastupoval. Zastupujú len svoje záujmy. Pozrieme na ich majetky. Dal som Radičovej nejaké podklady, to bolo normálne novina, časopisov českých. Tam platí také pravidlo, každý volič, ako aj u nás, teda keď sme voliči, sme kontrolóri, keď sme ich živitelia a kontrola to je naše právo a povinnosť, tak v Čechách pozri, koľko si mal príjmy a pozrieme si, aký máš majetok a tvoj okolie, celá rodina, kamarátky a tak ďalej, všetci. A tam, keď už niekoho, alebo aj iných štátoch, tam ešte to majú tak, že nielen, že skonfiškujú mu všetko, keď zistia, že vlastne nakradol, natuneloval, ako u nás bežne sa robí, ale celé rodiny zoberú. A taká rodina si potom stráži, keď má niekoho ovládi, aby také veci nerobí, lebo aj ich si zoberú na paškal. V 93. som pozeral, keď vznikla republika naša, Slovenská samostatná, hej. Škoda, že to Mečiar, ako sa prihlásil, že on to zakladal a tak ďalej. Však to sme vlastne, tam boli ďalšie okolnosti. A vtedy dávali v noci film z Talianska o daňových kontrolách, takú veselú hru. Tak to bol hneď príklad, že ako sme to mali nezačať 93. že chodia tam kontrolóri po domácnostiach, majú papiere na to, nech sa páči, môžu ísť a pozerajú, ty platíš takéto dane a máš takýto perfektný prepichový byt a už vysvetľujú. Čiže to sú jednoduché veci. Všetko. A jasné a musíme o tom otvorene hovoriť, pretože až potom si povedia, títo ľudia nie sú sprostí, nie je to dobytok. My nebudeme chlastať a robiť si s nich srandu v parlamente, nebudeme sa na chodbách hovoriť, kde čo ešte môžeme vytunelovať, ako sa dohodnúť medzi sebou, lebo všetci sú dohodnutí, tam není opozícia. My sme nemali opozíciu, neviem, či sme niekedy aj mali, pretože všetci sa tam vždy dohodli, alebo sa spravila nejaká taká ako 48, taká násilná zmena. Niektorí čakali, že bude nový systém, ale hneď všetko rozkradli, národnili, potom bola mena v 53. to bola obrovská lúpež, ale takisto bola obrovská lúpež privatizácia a dobrá aj sabotáž, pretože niektoré fabriky odtedy nemôžu pracovať, lebo zobrali ľudia neschopní do rúk, buď predali na západ, alebo zlikvidovali a ešte aj tehli. Potom niektoré podskupiny predávali. Vznikla tu samozrejme nezamestnanosť, ale to je dobré pre tých, ktorí chcú zdierať ľud, pretože si dajú takú palicu na ľudí, tak pozri, je nezamestnanosť, buď rád, že máš aspoň na nájomné alebo na trošku stravy, ale keď niečo ukradneš, tak to je 2 roky basy. A keď niekto rozkradne za miliardy, tak viete, že majú len všelijaké svoje žranice, svoje smotánky,
medzi sebou sa chvália, že akí sú šikovní. Ale ja myslím, že niektorí aj trápi svedomie. Alebo teda, keď ich netrápi, tak majú tú diagnózu, ktorú spoznali starí Gréci, a to je zatemnenie mozgu, volá sa to hybris. Keď to pôjde, pustíme si pesničku, zatancujeme si. No ale toto by som dopovedal, že ten hybris to je utajovaná diagnóza. Keď boli tí ľudia nejako na nejakých, dajme tomu, však sa každý vidí, napríklad tego Mečiara, však ten mal aj paranoju, však hovorí, že nejaké Mercedesy naháňajú. Potom českí politici, keď s ním debatovali, si všimli, že má bipolárnu poruchu psychickú, že má depresívne stavy. Raz tam plakal, raz zase bol veľmi aktívny, potom zaliezol, akože išiel medzi medvede. Hej. No a tento hybris, to už bolo známe aj u rôznych kráľov aj vodcov, že z moci sa zbláznili, alebo z tej kopy peňazí, čo mali v dispozícii. A takí ľudia už teraz nemajú čo robiť vo funkciách, nielen na Slovensku. To by sa mohli pozerať Bielorusku ľudia na to aj v iných štátoch. Hej. Tak poď. Ďakujem za pozornosť. Dobre, ďakujeme. Dáme si trošku nejakú pesničku na chvíľku, jednu, dve, zaskáčeme si alebo sa zabavíme a porozmýšľate, kto čo ešte by chcel povedať. Máme tu ešte jedného rečníka. Čaj je tu, dajte si teplý čaj, rum si potom dáte, nezohnali sme, ale sú tu znovu ľudia, ktorí nám tu chodia, sem tam niečo prinesú, aby povzbudili. Ďakujeme. Tak poprosím strihací pult, aby sme si niečo pustili a potom sa ešte môžeme chvíľu porozprávať. Mením zákona vás vyzývam, opustite tento priestor, keď neustupujete, bude proti vám Už bolo toho moc, už bolo toho dosť. Veľmi odváral. Ľudia sa búria všade naokolo chaos. Čo sa to so spravodlivosťou v tomto štáte stáva? Zdrobený v robote za minimálnu mzdu. Platí sa za všetko, za chvíľu aj za vzduch. V tomto štáte sa kradlo a kradne. Nemáš na výber, keď nekradneš, tak si na dne. Politici majú v piči vaše kauzy OEB. Slušný človek na námestí kríži. Bolo toho dosť, už bolo toho moc. Aj tak nedozvie sa pravdu, vieme iba len zlomok. Média podplatené, zmanipulované. Špinavá hra o levety odstrčený na strane. Slovensko čarovné, hrdé mám ťa rád. Vagabundi prezlečení v sakách riadia.